Timo, No. ty to nahrávaš? Mal by som. No, teraz mi ukázalo na okraji, že match started clipping, very good weather. Spomína to. Kedy debil ma zrazil? Allahu Akbar. To vybuchne, počkaj. Ja som zvedavý, že koľko peňazí budeme mať. No, ináč musíme spolupracovať, chlapci. Kámo, Dynamo, čo robíš? Kto vyhral? Kámo, nechaj ma, Rišo. Počkaj, pomôžem ti s tým, no vidíš. Počkaj, chlapci. Neviem, či bolo počuť, ale usral som si. No a teraz mi mikrofón smrdí pri nose, no dobre. Kde sú všetci? Jaj. Ja nie, ja som to nebol. No hajzle, nič nebolo. Oh. Ja to počujem, ja to... Ja som to počul. Dobre, za prvé, ja len počujem... Komu to je? Ja som otvoril chladičku a tam bol Michal. Dobre. Počúvaj, ja počujem toho typka, ako strelil a odrazu vidím Alexovú tvár, ako sa preblikla na červenú. Sme len my dvaja živí, či čo? Ja mám taký veľký pocit, že hej. Dobre. Musíme byť tichšie. Ja len nie, Tu je prvý victim, to je druhý hneď pri ňom. Tu je tretí aj. Dobre, no, tak my sme jediní živí. Rišo. Je tu, je tam tak ticho teraz. Tu by mal byť. To som nechtiac urobil. Bože, koľko hlav tu je. Allahu Akbar! Aha, počítač. Perfektná hra, nech sa nič do začiatku. Riško, aktuálne ho! Ty drž... Nie, nechcem, že aj ten zomrel. Dobre, všetci buďte mutnutí, lebo toto sa nebude dať hrať. Dobrý chlapec, choď preč odo mňa. No, vidíš. Rišo! Mrdíš! Ríško môj, Ríško! Ale on je mimo... Ja, no vlastne. Choď mu naproti. To som nechcel. Naproti, ty kokos, čo ti drbe? Bežkaj mu tam. Choď mu pred očí, ale... Áno, to je prvý level. Alex. Toto by sa malo hrať tak, že keď niekto zomre, tak by mal byť mutnutý a nie, že prosím ťa, choď tam a potom poď sem a potom choď tam. Hráme proti pravidel. A všetci sa budeme počuť, keď umreme. Chce ten typek korunku? Chceš korunku? Chceš byť princezná? Berem späť.
Dobre. To je debil. To som počul. Ríšo, volá ti mamina. Ríšku! Alex, ešte raz porozprávaš niečo. Mutujem si ťa na veky. Čo som to chcel? Kde som hodil korunku? Á, tu je. Kde som hodil tú hlavu? Tu je, pri mne. No. To je jedno, poďme už. Ja som prehľadal ináč všetko a tam nič skoro nebolo. Aha, tak aby ste vedeli, počujete to, asi zaberám jeden sprint speed upgrade, nie, stamina upgrade, tak. Máme tu všetkých? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, áno. Á, my sme všetci. Idem očakovať veder. Timo, tam je diamant. Rozbil sa. To je diamant. Neskôr, akože, neviem, či by ste chceli ísť preč po pravde. Nezatvoré ma! Poďme rýchlo. Dobre, Čakaj, tak sa dívam. kto zomrel? Chudák, niekto tam zostal. Raz, dva, tri, štyri, ešte dvaja chýbajú. To je asi Michal. Hej. Kámo, smrdíš ako ponožky. O môj bože. A nie, To je debil. Nie! A prečo ja? A prečo ja? Ja som ani nič nepovedal, ja som dostal snipe. Prosím ťa, prečo? Povedz mi ako som ja mohol zomrieť. Droga, 360 no-scope. Ale však on sa z ničoho nič otočil, trafil mi do prsta, do malička na nohy a odrazu vybuchnem. Ale prosím ťa, ja som tam len stál, že aha, Michal to zvládne donútra a odrazu HA! Kámo, ja som išiel najlepšie, ak sa dalo. Hej, teraz mám jedno HP, takže si musím objednať health pack. Oho, kámo, stamina upgrade stojí len 1k. Tak, vieš čo, ja si ani nekupujem nič, lebo ja potrebujem ten upgrade. To je 1000. Ja teda ten... Timo, ale ty Ja si zaberám speed. Ja mám speed. To je všetko. Timo, ale ty dostaneš 50 HP, čo keď pôjdeš dovnútra. Ale však ja som zomrel už vnútri, na začiatku teraz budem mať ešte len jedno do konca hry. Do konca kola. Čo ešte vyhodím? Nie, len jedno, Milko, nechajte predtým a jedno nechajte. lebo ja mám jedno HP, vy máte 51 sa mi zdá, tí čo zomreli. A ja mám 50. No, tak ja mám jedno, lebo ma snipol ešte na konci. Ale mal by si ísť, či to je Dynamo? Dynamo, pridám sa. Ide zaviažný. Ahoj. Ahoj. Čo je to? Jak sa to funguje? Neviem, to nevybuchne, pokiaľ to neviem. Michal, ty sa chceš zabiť, budeš mať jedno HPčko a ty... Oh, fuck, ja debil. Toto je. Koho sme zbombardovali? Počkajte. Počkaj, ja som na do záchodu.
Mana. Kámo, koľko ti si tu? Uje! Drž huboty! Aha, ja som nevidel, čo to robí. Ja som nevedel, čo to robí. Michal, prepáč. Ja som nevedel, Ja som aj tak vybuchol. Prečo som vybuchol? Aj tak som vybuchol. Čo je moje šťastie? Aj bože. Ja len pozerám. Ja len vidím, ako mi niečo čaržuje v ruke a odrazu... Čo bolo, Timo? Kto mi zobral spítku? Ja som si kúpil staminu. Ja vlastne. Nie. Tu je strength, kto si kúpil silu? Ja som si... Tak si zober silu. Kámo, neviete vôbec šetriť. Ja som si... Jak sa na OBS Studio mení, kde Michal. budem uložovať? Michal, moja stamina upgrade stala 1000. To je ešte dobré, len... To, že sme A strength toľky upgrade skapali. No tak to bolo. Patrik, zober si Dám si. upgrade. Kde sa to tu dá? Adam, to si... Nie, to je Ríšo. Fuj. Však mi čo, povedz mu, nech ide vonka na teraz. Choď na teraz. Choď von. Aj. Chlapci, počkajte, sťahujem sa. Čo? Sťahujem sa, Andrej. Sťahujem sa. Najprv ti bolo. Sťahovanie národov. Mám vape medzi nohami, kto si chce potiahnuť? Ja. Mám prsteň. Kto bere, čo bere? Nič nevidím. Ríšo, to ti je na čo? Ja neviem. Ja, damn! Jak si decko zasmiala? Tu už nič? Počkaj, ja viem ako... Nie, do čerta, lopta jedna. Ja som si prdol do vapey. A to je dýma. Nie, to je sneh. Dobre, ja som dostal damage. Hej, videl som. Čo? Dynamo? Mal som jen zlavičkovať. Idú. Kority. A som. Alex? Á, serus. Ideme rovno? Hej. Á, toto môže byť dobré. Na loot. OK. Okarina je tam. Nič. Ja už máme aj. To som si aj nevedomil, že... A. Radioactive. Mám pohárik, poďme napríklad tak. Len prosím ťa, nerozbité radioaktív. Aj tak je za kačko a 600. Stále lepšie ako nič. Pravda. Kde je tá druhá miestnosť? To ešte nevieme, ale bereme veci také bacha. Ja ťa zabijem. Aj bože. Dynamo. Naozaj si musel drbnúť do toho. Dajte mi nejaké healthy, Naozaj si do prosím, toho ja som musel skapal. drbnúť. Díky. Pozor, tutut. Kde je Adam? No, kde je Adam? Patrí. Lebo ten išiel a neviem, či žije. Ale Stredáka. pozrite sa na tú minimapu, koľko je tam detína. Ale on išiel doprava, ale neviem, kde je. Poď Miťo, ideme spolu. Alex. Áno, áno. Ahoj. Čau. A tu je Adam. Adam, ty žiješ?
Čuza, počuješ ma? Čuza, počuješ ma? Pičojina, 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 pičojina. Zrazy majú. Čuza jedna. Žena má aj desy. Dostala veľmi veľa damage, nechcem nič. Debila! Skočte na ňu, skočte na ňu. Tak to je dopadne. Timo, utekaj, utekaj! Debil, utekaj, debil! No, moja milá, poďem. Poďem! No tak teba nezachránim. Počúvaj, vieš, ja som jej dal, vieš koľko damage, ja som jej dal A strašne. nie, chápeš, čo Patimo, tak fialovi, že, či modrý, poďme, no tak teba už je... Počúvaj, ja som... Patrik, čo chce urobiť? Ja si Počúvaj, chytáš. ja som mal gramafón a ja som jej urobil minimálne 100 damage. Takže je už tak blízko k smrti. Chceš už dokončiť, ale no nestihol som. Gramofón sa mi rozbil. Ako sa to spieva? Radšej Čo to není? ako prežijeme, tak poďme na to pivo, nahulíš sa ako kozmonaut. Chlapče, lásku A radšej za... Hej náš. Nie, to je dobré. Nevadá. Máte ten istý. Tak Ríša, ako sa máš? Som nedá. Sme vydržali. Všetko toto. Však to je veľa, čo už není. Kto je tu? Dúfol? Nechcel by To je som. ono ešte veľa, čo vedel. Karát. Hop, čip, čip. No tak to sa mne ľúbi. Dopy. Run, tararararun, tararararun. Á, to Michala spektatujem. Dočkajte. Čo? Kto tu je? Čakaj. Mám veľmi drahú myšku. Kto ju snajpol? Kto ju snajpol? Niekto snajpol to sprosté decko. To že daj mi. Kto snajpol to sprosté decko? Akože snajpol. Normálne niekto hodil niečo po tom decku. Daj to. Ináč tá... Počkaj, mne to urobí No, damage. som. Počúvaj, ja som tej tam žene, žena. Jak ideme v pohode. tej agresívnej, ja som jej urobil asi tak minimálne 100 damage. Ona je tak blízko, aby skapala. Spomeň čerta. Čo keby sme išli naspäť? Čakaj, ale Vy ste debili. skoro každý teraz má jedno HP, aby... Nezmestím sa! Počkaj, ak to mi zvon. Ahoj. Mám jeden život. Niekto skapal. Mám jeden život a sen. Ide cesta naspäť. Toto nie je cesta naspäť. To je také kurevské decko. Dropkicknúť, ty kokot. Ty máš spať? Chod si lahnúť. Lahnúť si choď. Ty kokot. Počkám na ďalších. Je tam ešte? Čo tá... Ja čakám tu. Ticho, ja ich naplaším. Točíš to? Ja som tu. Nechaj mi tú lavu. Kto skapal? You spin my hair. Poďme hrať prehadzovanosť, no. Dobre, poďme. 3. Strašne si Nadádzujem. 3, No poď. 4, 3. GÓL! Vítaj späť. Všetci žijeme.
Áno, Kto všetci to sme tu. chýba? Adam je kde? Ježiš, Adam! Adam je tu vzadu. Jaj? Adam bol vzadu. No, bol Ale ja zadu. som bol... Hej, čo ty si život zachránil. Ja som sa schoval čo najrýchlejšie do sejfu a ja len vidím, ako prejde okolo mňa a ja som mi povedal ahoj. Nič zaujímavé, som skoro dosral. A ináč, a ja. Timo, ty Vlastne zajtra zaberám si ideš von. zaberám si spýtku. Ulala. Timo, No, ty zajtra ideš von. zajtra ja musím ísť na modlenie a pôjdem pozrieť otca do Trhly. Chalani, berli si 200 mini upgrade. To stojí 4 Počkaj, jednu mi nechaj, jednu ešte. Ale ja nemám ani jeden upgrade, počkať. Ja chcem tento granát, Chceš ten tento? sa mi ľúbi. Ja si berem health. Nedal som tej. Timo, Timo. Berem si, Chceš toto? berem si život. Croucher z Tak ja mám upgrade. dve staminy. Ja mám dve staminy. Ja mám jeden život. Ja Ja chcem si tento berem granát. croucher. Ne, že som ťa nechal. Nie, Kto je nebezpečný? Kto je Richard, nebezpečný? kto je to? Kto to Vieš čo? bol? Vieš čo? Nie, toto si zaslúži trest. Kto mňa strelil? Nie, už, nechaj tak. Už sa som zroloval. Chlapci, ja si berem tak dopredu. Komu šibe? Komu šibe? Komu zašibalo? Ja som vyhodil tú shotgunu a ona strelila. Zabil len ja zdochnem. Ja to teraz... Ten granát je môj. Neviem prečo, ale mám stále 50 na živote. To je rozbité. Adam, Ty ale ten chalani, ten croucher z upgrade pomáha. ja sa bojím. a ja. Bojím. Adam včera na mňa nakúpil, že ja sa bojím. No čo to teraz? Mohlo by byť Kašľal. múzeum. Každý bude. No, múzeum. Podľa mňa vždy bude tretí level múzeum. Čo ti hovorím? Prvinec. Ja som myslel, že bude kašel. Way! Wait, that's the love you like, Chalani, dúfam, že nájdeme mega radioactive. Sorry. Aha, to je banán. Banán vo zemi som našiel, lebo som sa tam skotulal. Ježišimaria. Bol banán zo zeme. Uá. Nedržte to. Oh! To je... Ja som skoro narazil do laseru, lebo som si myslel, že je to nejaká vec. Yes! Mám môj obľúbený vec. Chlapci, kde ste? Našiel som niečo super. Mám moju obľúbenú vec. Chlapci, mám moju obľúbenú vec. Chlapci, vidíte čo mám? Aha, vidíš čo mám? Ty kokos. Poďme na spawnu. Však ideme s tým. Čačing. Dobre, idem ďalej. Pozor. Ruka! Už nič. Hádžem ruku dole. Hlavička nám tu beha, chlapci, keby ste chceli vedieť, hen tam je. A mám ruku. Hlavička. Á, to je debil. Durči, no. Čo? Ježiš. Prepač. Snažil som sa spomaliť. Cigaretka. Neber to, vole, do ričí, vypadni si. Áú, ešte ma aj sotil. Zázma, toto leže. Kto je to, Rišo? Čo to je? Neviem, potkám, detsky.
Ja mu dám hlavičku. Poď sem. Daj mu hlavičku, Poď daj. sem. Nie, chlapci, položte to, položte to. Pustite to. Položte to. Dobre. Pusti to. Debili. Koho zabijem, koho zabijem, koho zabijem, koho zabijem, koho zabijem, koho zabijem. Hlava nás zabíja, hlava ide! Pusti to! No, dobro, čo tam je. Ja to s tým nezabijem, ja to s tým nezabijem. Chlapci, ajaj. Ty môj mŕtvý. A je to na hlavička. No, že berem mu. Zložil, no, môžeš to ísť žiať. Alex si potiaľ z vapy zo stresu. Tak dneska mi dalo kolečko, čo mám za Wi-Fi? Chlapci, ako to zniem? Kámo, my úplne do rytmu, tam Počkajte. potrebujem java. No dajme to sem. Ty to pusti. Pusti to! Chalani, ale nemusíš to tam dať, vieš? Timo, ty si zdochol? Keď Hlava. Hore, na posledie. Ako mám to bude? Čo robíte, prosím, povedz to. Mám toto jednotko. No a toto je ešte Vám jedno. mám asi klepnúť, alebo čo? No na to nie. Klepnem vám jednému, alebo čo? Kámo, a jak to tam máme dať, povedz mi. Tak to tam nechaj. Márnosť. Banán. Moderné umenie. Potiaľ ten vozík a je to tam zase... Pustí to, kámo, ja to zabijem, vieš? Pustíš to? No ja to mám. Počkaj, išlo, ide. O, hlava ide dole, aj. Lava, Mišo. Kde sa vedel hlavu? Chlapci, tu je Ide dole. Uuu. Na hlave. Boži to. Chlapci, mám tu mega radioaktívu. Chlapci, mám tu veľký radioaktív. Poďte, dvaja so mňou. Počkaj. Môžete to pustiť? Dočkaj, ja ti to nakladám, nevidíš. Ide som hlava. Chlapci, ale máme radioaktív. Michal, teba strašne zaujímal ten laser. Hej, kámo, Ja sa na teba dívam, ako tá hlava sa blíži a ja len vidím, ako sa dívaš na ten laser a že čo on chce robiť. Chlapci, poďte sem. na tie zvuky. Hej, Ja neviem, to asi Alex. Počkaj. Salam alaikum, salam. Ja som zdochol, ja. To Alex rozbije, to Alex rozbije, to Alex rozbije, to Alex rozbije. On to rozbije. Ak to rozbije, Tak je frajer. ani mu nepomôže, to je bazmek. Čo môžeš, že si kameru popušťané? A ako nikto mu nechce pomôcť? To je debil, fakt. Dobre, ako vidím. Chlapci, ja nás nesiem radioaktív. Dobre, ale dal to aspoň. Neverím. Bohu. Richard, kde O, pič? chalani, kúknite sa, kde som. Pozri sa na seba.
Že? Ale to jak si tam dostal ten debil. Pozvem tu. Ne? Nevypadne. Ale nič tam není, nechcem nič. Parkour. Hej, boli sa na teba. Debil. Chytaj ma. No tak to tak aj dopadne. No poď. On si dal To je damage. debil. Ty si dal svoje On kročky. si dal damage. Kde je tá hlava? Ja len čakám, že niekoho zabije z ničoho, nič ako teba. No hej. Michal, ty sa skovoval za tými ty kokos bowlingami a je, že ak No tá však hlava to- bude hrať bowling, tak ty si vritý. To vôbec. Kde je tá Ja hlava? zoberiem. Je, asi počujem, ale neviem, kde je. Mhm. Ja som sa ju snažil zabiť a potom som si uvedomil, že, že to nepôjde. Komu tak pípa? No, komu to spraví? Mne. Nemusíš. Ježiš. Alex, ak bude takto AFK, tak ho zabije hlava. No, Poďte. Ale máme dobré prachy. Dobre, ideme. Aha, ja som živý. Ja som zabudol, že sme tu. Skaďal? Mišo, poď, však si živý. jaj. A ja som si nebol istý, ja som tiež neveril. Ja som zabudol, že nie sme spektátormi. Teraz dávaj extrémne bacha. Lebo sme na jeden hit. Pri najhoršom... Hneď utekaj. Chlapci, nechcete ma ešte zobrať, lebo tá debilná hlava ma zabila. Keby viem, kde si ty? Dám, skáďa vyšla. Ďakujem. Ona ide kampovať. Že je, nie je sprost. Čo kempíš ty, no? A to prdem. Čo je? Tarantula. Až moc sa mi deje okolo seba. Kámo, zachráme, domov, aj ne? Tá hlava je... Poďte. Tá hlava tam je, ale... O nie! Áno, ham. No áno, ham, poď sem. Ham. No, A Dynamo. Si dá fakt do hejzla, ty špina. Neotoč sa, prosím ťa. Počkaj. Michal, ty, jak to voláš? Poďte si na tak. No to fakt zabil. To zase schápal. Ja som si otrelil, lebo nevidel, to išiel moc blízko, hejzla. Ja som stihol Michala, ale neviem, či zomrel. Nie, či- Zomrel. Ale snažil som sa, Michal. To je druhýkrát. Snažil som sa. Ale tak je dobrá. Fuj. Zaberiem si healko. Koľko stojí? Kámo, ja si ho si tiež zobrať. Dobre, ja si zoberiem staminu, zase. Kámo, ja zatrpem. Ja ma Tam to zatrpem. neber, tak chujeme. Hajky. Timo, tvoje obľúbené krydla sú tu. A ešte... Tomu ver. Tu ma poď lietať. Nie, toto som chcel. Kámo, Aj ja launch mám upgrade. moje. O môj Ja bože. chcem to vidieť. Ja si zoberiem toto, tam bol launch upgrade. Nie, to ja chcem, to mne patrí. To je môj upgrade. Tak ja chcem potom krydla. Ale to sú dve moje starter paky. Tak ale tak nemôžem dať to je. Počkaj si Mám na ešte budúce spitku. kolo, to sú moje dve starter paky. To si ja stražím. Chlapci, zaberám svitku. Tam bol Wings a chalani- tam bol launchy moje. Poďme sa ešte hore pozrieť. Nechcete sa už len? Nie. Tam podľa mňa ešte bude granát za 3000. Dáte ma Kámo, tam? ja som si zobral toto. Čo? Ja som si zobral heal. Kámo, Ďakujem. opačne mi ho zebrať, tak ho zabijem. Ježiši. Ja ti- Patrik, mal by si ísť dole radšej.
Zoberie to ten Jana. Jedno healko je moje a bitka je moja. Dobre, ja mám krídelka, ja mám tam lounge. Ja hlavne heal, Toto kamarát. a Musím ho toto. zobrať a zadrbem ho. Chlapci, Toto je moje? Tam už to niekto zadal. Paťo. Adam, sorry. Môžem z toho ešte vyšťaviť aspoň jeden život. Ale ja som Adamovi dal hlavičku. Ja som priletela, že máš najebať. Timo, zapni si ty kameru. Kto mi vypil Nemám ten webkameru, Richard mi ju ukradol. Určite nebola jeho. Ukradol, to bola moja. Čakaj. Chlapci, chcete niečo vidieť? No ukáž. Pozor všetci, pozor dozadu. Ale kto mi zavadzal? Jaj. Neviem, ale mám nejaký komputer. Dobre, vieš čo? Jaký Richard, Týmko, ja ti môžem požičať webkameru, keď chceš. počkaj. Ja chcem preletieť. Radioactive. Letím. Radioactive. A ja dám. Počkaj. Serus. Timo, ja to chcem vyskúšať. Chlapci 22. Chlapci, poďme toto všetci. Chlapci, poďme toto. Oj. Hovorím vám, ak na ďalší round tam bude Tumble Lounge a krídelka, tak berem. Rišo. Ja to berem. Chlapci. Au! Som znel ako Michael Jackson. Poďme to zrotitovať, aby to bolo rovno. No. A teraz poďme pomaly. Môže byť? Poďme teraz. Nezoberieme to rovno na spawn. Áno, však to. Jasne. Do košíka. Mám vám som pomôcť, ja mám 200. Pomôžem vám. Áno, ale mne zozadu. Už netreba. Už stačilo. Pozor. Á, minus 200, nevadí. Nevadí. Nabok, podaj. Ale chceš vidieť, ako preletím cez celú tú miestnosť? No ukáž. Pozri. To je dobré. Timo, ja ti môžem požičať webkameru. Ako máš? Čo? Ako máš? Logitech. Tomu ver. Koľko ti zaň dám? Môžem ti ju zatiaľ požičať a potom sa rozhodnem, že či koľko chcem. Alebo to môžeme urobiť tak, no áno, uvidíme obidvaja ako, že či sa mi bude páčiť, že aká bude kvalita. A pri najhoršom urobíme tak, že miesto toho, aby si mi dal 15 € za tú helmu, však, tak by sme to len tradeli. Deal. Deal. OK. Tak dobre, ešte sa opýtam, ako čo. Dobre, však ešte, ale hlavne uvidíme, ja si ju... No však určite. A keď mi nedovolí banka mi ju predať, tak ti budem požičavať. Ja ju nepotrebujem Chlapci, ja vám takto poviem, že Paťo je strašný debil a nezabudol mi povedať, že tam je ten chodiaci debil, o ktorého sa nemôžeš dotknúť. A ja vám poviem, chcel odo mňa životy, ja som mu dal a pritom sme prišli obidva o všetko. Dobre, mutni sa. Počujem? Ty môže... No. Že... Či môžem ti ju zatiaľ požičavať, musím sa s Manko či mi dovolil predať, vieš. Hej. Však úplne to chápem. A však hovorím, že pri najhoršom to robím len trade. Dobre. Teda, ale ešte hlavne uvidíme, že ako sa mi bude páčiť a či sa to Ale oplatí. tu má dobrú 4K. Tak malo by byť dobré. Nebola najlacnejšia. Mám 2 žijeme? Vyzerá to... A nie, ešte Rišo. Alex, dúfam, že ma nespektatuješ.
Chlapci, Čo to je? Však lebo musíš niečo robiť. pomaličky. Pusti to. Rebehu, zavri si obuč. Ty démon. Koľko to stojí? Debil. Ako si sa tam dostal? To sa nedá ani nijak. Adam, jak si sa tam dostal? Nie, ono to spavnulo. Chlapci, pomoc! Ono to spavnulo niekoho, pomoc! Nie, pomoc! Prečo ja? Prečo ste to museli zničiť? Chlapci. Kde som to? Chlapci, zlé správy. Keďže sa to zničilo, tak to spavnulo nového monštra. Hej, unieslo ma to. Čo to bolo? Nie, to nie je ten. Ten neviditeľný, čo ti môže zničiť všetko. Keďže ťa môže priniesť ku debilovi. Tu sú veci hore. Aj to je niečo. Vyzerá to tak. Počkaj, dávam dole veci. To je jedna vec. To je druhá vec. To nikto nevidel, ako som zomrel, to nikto nevidel. Čo? Ja som zoskočil a zomrel som. Že čo? Ten slide, potom Skoro je fall damage? Je to fall damage, zistil som. Čo im nejde? Na to som čakal. Mám pocit, že toto bude konečný run. A tú hlavu na stole nezoberú. Tú hlavu na stole. Choďte si zahrať šach na tom stole a pozrite sa, čo tam je. Nie, aký šach? Kobe Bryant. Respektuje Michala. Kobe Bryant. Pozri sa na seba. Kobe Bryant. Kámo, aspoň sa nerozbil 5400 hodnot. Chlapci, ten... Teďka poďa byť. Toto Patrik, oni to musia zistiť sami. Nechaj ich. A kde je tá hlava? Paťo, aký šach? Že ja neviem. Ja to sa nekúka. Adam už zobral tú hlavu. Kde je vlastne tá hlava? Ríšo, počuješ ma? No, ja teba nie. To čo je? Rišo, počuješ ma? Áno, no ja teba nie. Môžete odpovedať. Počkaj, Adam, že by Adam zobral moju hlavu. Niečo tam hodil. Ale akože Adam ten ide Hej, a po počuješ ma teraz? Ne, už sa počujem, že si... To sú magory. To sú debili. Nie, ty budeš niečo hovoriť, kamere, nie, ty budeš niečo hovoriť. Máme to laptop, Shit. Ešte laptop nehodil. Nie, Mišo, nie. YouTube Prosím, vázu. Mišo, nie. Obidvaj. Mišo, pozeraj. Nemáte tam miesta, nemáte kde. Tak? No tak ale kámo, to neviem ako tam... Pozeraj, všetko rozbíja, aj notebook aj vázu. A? No a teraz keď to pohnem? A dobre. Ono sa to Teraz budú Mišo to šprintovať. zhodí. Ono sa to oškre o rok, rozbije sa to. Zober ten komputer. A Mičo, povedz to. Adam je kde? Adam robí sidequesty. Mám taký väčší pocit, že hej. A nie! Chyť ho. Na to som čakal. Ale nerozbili to. Akože. Nerozbili to. Čo rozbili? Nerozbili. Zober ťa, Notebook? ja berem... No dobre. Pane to! Počúvaj, ja som len pripravený, však oni z tej krabici vypustili monstera. A ja som... Pozerajte, chalani, pozerajte. Chalani, ticho, pozerajte ich. Kamera, skoro sa... Toto nedáme. A teraz Za to žiadnu potrebujem cenu. balans. No tak. Nie! Vybalance. Koľko máme tam? To je trplo, Koľko tam máme?
20, to dáme, 29 000. Niečo to skoro buchovské. Berte mňa. Aj Timotea berte. Musia zistiť sami. Zober hlavu. Dobre. Ja chcem len, aby ten monštrum odniesol jeden No z hej, nich. už máme mitraja teraz. Počkaj. No, dobre. Ríšu! A to je Paťo, to nič. Paťo, Poď. nie? Co? Michal. No ty sa chceš natlačiť, ej, ale... On je silný 33 muž. Počkej. Mňa dáš zahoďať moju hlavu do tej deji. Aspoň, že... Nech na ty debetu! A čo moja? Ide hore a on je murmul. Nie, Ríšo nespadí tam, Ríšo nie, Ríšo nesmie sa to ani chytiť. Počkaj, hýbaj zľava. Aha, moja hlava. Moje plúce. Počkaj. To je patamát. Aha, dobre, Adam bojuje. A tá moja hlava. Adam zomre. Adam Moja zomre. hlava. Pozrite sa na Adama. Počkaj, Adam? Ó môj bože! Tak to je frajer. Pozri sa na ňo, aký je hrdý na seba. Kde Adam? Adam zabil Čo spravil? toho týpka Zabil toho čierneho. chuja. Dobre, a nezobere to, ako... Kto je... To je koko. Dobre, aspoň hrozba je preč, ale... Ale našiel... O môj bože! Adam. O môj bože. Adam to klačne. Adam by sám aj vedel. Počkaj, musím oznámiť. Adam zabil toho čierneho, ináč Adam zabil toho čierneho chuja. Akého Ja som za- čierneho? Toho veľkého čierneho. Chlapci, buďte pyšní na mňa, ja som vás zachránil. Dobre, ale Adam zachránil nás všetkých, lebo... Kde je Adam? Sa mi zdá, že tu je? Nie. Tu... Adam zabil toho týpka. Adam. No toto to nebude. Kde je Adam? Adam. Adam? Adam zabil toho čierneho. Áno, to vieme, ale kde? Ja som tu zomrel na fall damage. Asi Adam už išiel tadiaľ. Adam išiel tadiaľ to, hej, už si pamätám. On zobral ten orb, 7500, to dobre išiel. Dobre, no. Aha, radioactive. Chlapci, počkaj. Ani Predtým- na to nemyslí. Počkaj, Ja- chlapi, ani sa predtým na to ako to tam nedívaj. dáte, ja viem, kde sú asi tak 2 alebo 3 taniere radioaktívne. Rišo, ideš so mňou? No poď. Adam, to si ty? Adam, ja som videl, ako si ho zabil, ty si boh. Adam, To ty si môžem frajer. pochváliť. Teraz sa Dám mu za to potiahnuť z mojej vejpy. Adam, pozeraj. Tuším, že to tu bolo. Hej, tu sú. Zober ty najprv, ja sa ti uhnem. Červená bodka na mape. Vy ste takí špinavci, hnusní, jedni vysraní, posraní. Ja som nič Čo sa neurobil. stalo? Ma zabil. Takže ideme domov. Bože, ako to je. Ríšu, ja ťa dobijem. Vôňa lesa. Mňa? Kámošak, ty si mi tam letel do rany. Ja som nevedel, že to bereš. A ja ešte hlavne, že počkaj, cúdnem sa ti, aby som ti nezavadzal. A odrazu vidím, ako Alex priletel. Ja som sa aj na tom stial. Ajaj. Pap. Ajaj. Nie, ja som koľko mám Čau, Timo. Serus. Jak sa tam povalujú? Tak som sa dostal.
To zvyklo byť dvaja. Ja som niekoho zabil. Počkaj, ja som niekoho zabil. Koho si zabil? No mňa zabil chuligán. Týmko, ja berem teba. Tínko je berem. A Ríško mňa, to je chuj. Ja som niekomu tam hodil toto. Nechaj mi ju, som ti povedal, nechaj mi ju. Tak poď tam. Sa budem byť o hlavy, ty kokos. Brian, No to hej. Ináč my musíme Nie, že by sa bili o frajerke, oni sa budú byť o hlavu. Dobre, ale ten typeček sa respawne, takže musíme ísť. ešte tu sa chcem ísť na to. Aký? Ten čierny, čo za Adam zabil. Jakže? Normálne, To on sa sa respawne, respawne, keď ten je červený. koniec hry. Takže mali by sme si pohnúť. Ale počkaj, šetri nie. Pokiaľ tu není, tak v pohode. A čau. Dobrý deň. Ten čierny typek sa respawne, takže bacha. Díky. Jo, poďme. No. Poď sem, počkaj, podržím ťa, trošky ťa objímem. Michal, ty si zachrana. Skadiaľ idete? Máme ísť dozadu, stadiaľ to. No, už je tu. Už ho počujem. Čakaj ma, dám ti ešte heal. Počkaj, druhý nebudú vedieť, čo máme s... Dorky! Trickshot. Ale nie zase ty. Išiel si do piky? Je v piti. Išiel si pojaziť v kamióne, či čo to je. Yes. Dobre, rýchlo poďme. To je To je debil. Ľudia. Kámo, to A som zabil. nehodil. Ale to je jedno, že sa to rozbilo, aj tak by sme nedostali peniaze, lebo sme to nepredali však. Zabil som to. Ja neviem, kto to bol, kto znova rozbil, ja neviem, kto to bol. No. 56, to je dobré. Jo, 56 000, to je dosť dobré. No, Čo si tak ja berem? si berem toto, Tumblewing. Ja si berem toto. A Nie, ešte to je si- na ono. Ja si Bereš berem, si Tumblewing ja si a player, staminu upgrade. ja si berem map player count upgrade. Ja si berem spitku. Ja si berem takto. Ten roll by sa na mne hodil. Zastúžne, že inakšie nie. A je tu A stamina? ešte, ja si ešte zoberiem health upgrade. Konečne stamina. Nie, nerob. To som bol nechťac. Ale by som sa chcel ešte hore Debil! kúpať. Daj mi ten. Môžem? Mám tu mapu, Môžem to, mám tu no, mapu. ale... Daj to sem. Niekto tam Tam skočte, prosím vás. pusti to, ti zbijem ovca. Daj mi to, Ešte mi kúpte. Dobre. Ešte mi kúpte. daj mi to. Hlavne, že mňa odstrelilo. To Krista. Je tam Ale oče? to chalani, no vlastne, no. Kto to tak lieta? Bzzum. Mám nápad. Inak, a počúvajte, Kače. zabil som aspoň toho chuja. Toho čierneho? Hej, Nie, lebo však ten nás naháňal ešte na konci v aute. ja to čo bolo mŕtve teda? Ja netuším. Bolo to Možno- niečo možno ten- inakšie. Stamina, To bol možno Ani ten, nie. to bol možno ten neviditeľný, A možno, hej. ktorého mňa len uniesol raz a potom... Dobre, Kámo, by ste ma vyhodili úplne hore. Vy ste ma až úplne hore vyhodili. A čo ste hodili tam, prosím vás? ja tu mám Ja map. som sa tam dal metky. Dobre, prestane... Dopelkuje. Čo si mal? Ja nemôžem ani noknúť aut. Na čo je toto? Robí toto. Ježiši, pozor, to je Čo je moje, tento to je map tá moja player mapa, account? to som si ja berol. To len uvidím viac ľudí na mape svojej. Chudák, Čo Michal možno bude má z užitočné. nebe ten rozdron. Hlavne keď sme viacerí, tak to bude užitočné, vieš, Patrik. Sorry. To všetko? Prepáč, Predaj som ma. bol nechtiac. Počkajte, ešte pozrime, ne? Predaj ma, nemám žiadnu cenu. Chod do auta. Dobre, máme všetko? Asi počkať. No hej, máme všetko. Ja im to dojti, dajme. Počkaj, ja to spláchnem. Kde sú záchody? Nie sú tu. Kde sú záchody? To ma trafil. Ja som preletel, sorry. Debil. Au.
Mám tu map upgrade. Ukáž mi. No počkajte. Takže Počkajte. ja mám svoj jeden upgrade. Tomu ver. A kto? Dobre. Ja som si zobral len svoj map upgrade. A ja tiež svoj. Ja mám 50, má niekto menej ako 50 života? Jak to funguje? Má niekto menej ako 50? Daj Timo, zober si. Ja som Ja mám 51 života. Tak Až ti to beriem, potrebuješ? máš 61. Ne, dobre. A čo, Pozri, Dobre, môžeme ísť. No, Timo, pozeraj sa. ideme spolu? No ale počkaj, ja preletím ešte viac, lebo ja mám Tumble Lounge. Však áno, ja som si aj tam bol lounge, ale nemali. Dobre, môžeme O ísť. čom to klebetíme? O niečom. Kámo, to je náhodou dosť dobrá vec. Ten Mičo, jak na mňa kúka. Hej, ja ho vidím na spodku môjho monitora. Jak na nás díva. Dáva na nás pozor. Ako vyzerá zhadenú vec za 50k. Aha, muzeum zase? Nie. Ajaj. No, ukáž tu A mapu. level 5, to sme sa dosť dostali. Čo to je? Aha, To čo mesiačik. je? Srdce mood, traky na... O môj aha. bože. Má sa za... Aha. Dobre. O tomto som ani Kedy nevedel, že zmizne tá existuje. animácia? Toto som ani nevedel, že je update. To už dávno, Timo. Dobre, počkaj. Ak dobre vidím, tak vidím Adama na mape. Adam, zoskoč. Adam, zoskoč. Mňa poďme ľudia, môžeme nájsť niečo. Aha, páni, Big Burger. Ja to odnesem. Adam, Idem s tým na spawn. poď sem. Počkaj. Tam je Jaj. tiež ešte Timo jedna vec. Aha, už vidím, ako to funguje, ten map upgrade. Ako? Na mape vidíš, že koľko ešte ľudí žije. Nevidíš, že kde sú, ale že koľko ľudí žije. Ja tak to je celkom dobre, počúvaj. Dobre, ja som len pozeral, že či ich vidím na mape alebo nie, ale... Tam ešte... Tak to si kámo kúpim. Screenshotnem to. A že takto to vyzerá. Počkaj, Aha, ruka. super. Strčím. Kto chce high five? A ak to pošlem do Discordu. No. Nie, to hovorí navždy. Čo sa agresívny? Mega mozog. Yes. Aj hlava je tam. Počkaj. Oni sú Teda sprostí. nie mega mozog, Oni hlava. sprostí? hlava. Čo, Alex, ty- mal by si ísť dole. Čo to? Hlava. Alex taký je, že... Alex taký, že... Hello. Jaké si pekná. Žije? Papa Alex. Neviem. Pozri na mape potom. Ešte všetci žijú. Ježiš, kámo, to je taká dobrá, že môžeme len takto. Aha, megamozog je tu. Ahoj, Je tu aj mega mozog. tomu ver. Ideš za mňou? Niekto skapal. Ríšo, ty pes jeden, musíš sa naozaj smiať. Vidím, že na mape niekto skapal. Ty si také geňo. Hej, mapa mi teraz ukáže... Ty keby vieš, ako to je, ja len vidím, jak sa smeješ a teraz počujem.
debili. Ja som sas. Ryško, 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 Ryško. Kde som? Na pi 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 pi, na pi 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 pi. Na pi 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 pi, na pi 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 pi. Jaké šťastie máš. Banana. King Bob. Ajaj. Ja takýmto spôsobom zomrem. Toto je dzíra. Ja mám také šťastie, že ja som nespadol do tejto diery. Môj bože. Vec. Ty kokos. Tak nič. Chalani, vy keby ste teraz videli Ríša s Paťom, vy by ste sa dostali, obšali do smiechu. Timo! Ešte žijú 5. Ja to nahrávam, tak to nechám to poslať. Tomo. Daj pokoj. Pomôžem vám, chlapci. Ty si zlatý. Ja som skoro padol do diery, ja mám také šťastie. Nie! Dobre som to zachytil. Dobre. Pri najhoršom to budeme musieť zaniesť teraz, lebo máme dosť ťažký kôž. Poďme radšej teraz. Dobre, toto hovno musíme zaniesť spolu, lebo to sa nezmestí tam ani. Tímová práca. Zle, počkaj. No, choď. Adam si vibuje? Počujem. Nevadí. 10 000 stále dosť. Ja som našiel veľký mixer. To si ešte necháme, kámo. Tomu ver. Ja sa ohnem. To mi len... Adam, nechaj mi to. Čakaj. Ide niekto. To si robíš srandu, čo? Už išiel preč. Tak nič, Miša to zasiahlo. Mišo levituje. Timo, pomôž mi! Počkaj, nestíham. Pomôž mi! Nestíham. Dobre. Nedočiahol som ťa, sorry. Ale? Tomu ver. Tomu ver. Idem za ním. Či niečo stráži. Ty Bazmek, strážiš niečo? Geronimo! Ríšo, je tu mega mozog. Ahoj. Ja som našiel... Timo, ja som úplne dole zaseknutý a tá hlava veľká snažila sa tabiť. Vidím, že 4 sú mŕtvi. Teda, že 4 žijeme. No tak akože máš tu tie 2 hlavy. Timo, Paťo to pošle do skupiny. On to pošle to video, však to poslal. Dobre, musíme nájsť... dobre, našiel som. Počúvaj, ja viem, kde je veľký mixer. Ten, neviem koľko stojí, lebo som odbral niekoľko tisíc. Kámo. Ešte 4 žijeme. Dobre, ja idem do vent, počúvajte. Počkaj, ja viem, kde je... presne. Či nie, toto je zlý vent. Kde som bol? Chalani, tá venta sa neoplatí. Počkaj, ja som niekde našiel... Timo? Veľký... Počkaj, nie tu niekde... Timo, dudel mám. Dudel zober. Pozor, čo tu je... Ja mám tiež dudel, ale je tu ešte nejaká veľká kocka. No, ja vidím, bola. ale to je za stenou. Bola, už som ju rozbil. Ale za stenou je ešte niečo. Dudel. Tu mám dudel.
Ja počkaj, ono mi to robí, mám 1 HPčko, ja zabudám, že tu už je fall damage v tejto hre. Ja mám 1 HPčko, Timo, opakuj si, že je v tejto hre fall damage. Ty máš 1 HP? Áno, lebo som padol asi tak 4 krát a vždy som si ubral asi tak 15 HP. Ja, tak dočkaj, ja ti dám nejaké, ja mám 5. Á, počkaj, Michal mi dáva. Ďakujem, Miško. Ja viem, ja vždy na pomoc. Dobre. 200 Ja viem, kde je obrovský mixer. No, vedel som. Už som stratil. Ale tuším, že... Tam nie, tam není, tam vôbec není, tam duplom není. Dobre. Timo! Z tejto tam je hlava, tam je A už sa obratil. Už si uvedomil, že... Není Sigma. Tu sme boli. Ja som stratený už z tejto. Ohlasujem, choďte zachrániť Miša. Je mi jasné, on bude určite s tou veľkou hlavou. Je v tej istej jame, kde zomrel Paťo. To není možné. A jak sa skapal? To nie. On žije, len tam je chudák schovaný. Tu si? Nie. Dobre ti. Ešte, že mám krydelka. Mišo, tu si? Nie. Ja tu serem, ja už mám 40 HPček. Mišo, tu si? Áno, som tu. Teraz to dám. No. Nech si sa skročiť, že ťa zoberiem do rúk. Počkaj, nedočiahnem. Á, mám ťa. Počkaj. A dopy. No. Počkaj, musím ísť Chalani, tu som takto. videl Poď niekde. trocha bližšie. A no. Tak, aby som ťa mohol chytiť. Do rúk. Nie! Toto nie je set. Dobre, musíme parkour. Harry? Ne? Ja ťa straším, keby niečo, dobre? Dobre, ideme na to. No poď. Ty? No. Ja som frajer. Milujem ťa. Nie, za čo. Naspäť. A Bory. Trošiem do tej diery. Nechoď. Zasekneš zase. Ja som stratený, ja som schizofrenický, ja neviem, kde je ten veľký mixer. Michal, dávaj bacha, je tu veľká hlava. Ona ma nevidela. Jaký som ja Sigma? No, kde bol ten veľký mixer? Tuto už určite nie. Išiel som do tejto venty. Traja žijú, kto zomrel? Traja žijú, kto zomrel? Idem sos. Ting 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 ting. Ting ting ting. Bom bom. Ting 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 ting. Tu som nebol. Stále traja. Ale no. Kristušácka dolina. Labubu? No, vidíš? Dobre, Labubu, drž hubu na chvíľu. Drž hubu. Môžem sa stadiaľto dostať? Vieš čo, ide ťa. To som nechcel. Alex sa asi pozerá na mňa práve. Nevadí, no. Ináč ja musím dávať bacha, ja si dávam... Fall damage. Timo, nezabúdaj, že je tam fall damage. Presne teraz som to povedal. A Timo, hento si tú labubu mohol odpustiť. Neznačím ich.
aj tak. Počkaj, ale tuším, že mám krydelka, takže... Nefunguje. Nefunguje, dobre. To je kačer? Traja žijú. Kde sú všetci? Kde sú všetci, keď traja žijú? Ja som stratený v tomto. Toto je začiatok. Ja som stratený. Traja žijú. Stále traja žijú. Stále traja žijú. Traja žijú. Dúfam, že tu nie je hlava. No. Kde sú ostatní? Tu je hlava. Tam je megamozog. Dobre vedieť. Tu je megamozog, nechcem nič. Čo je? Ja som tu hore. Kde? Pozri sa hore. No tak teraz som v riti, kamarát. Ja ju vidím. Počkaj, ja som tadiaľto išiel a niekde bol veľký mixer. Mišo, skús sa dostať nejak dole. Ahoj. Niekde tu bol veľký mixer. Tu je! Poď sem. Poď ho s tebou dať. 4 žijú. Ja niekoho som oživil, nechťac. Ale počkaj, polož ho na chvíľu. Toto bude ťažké. Musíme nájsť, kde je najprv tá vec, kde sa dávajú prachy. Lebo stále nevieme kde. Ale asi... Svetelka. Som si aj myslel, že to bude tu. Ja som taký chytrý. Poviem čo to. Chlapci, mimoženšťa ma naháňa. Chlapci, mimoženšťa ide tuto. Čo je? Tu Chcel bol... dať selfie. A tam je selfie. Kamarát. Michal. Aha. Ja nemôžem hore, ja... Dúfaj, že ťa nevidel. Oh. Mňa videl. Však mimo. Mimo. Skús ma zobrať, alebo mám sa. Zober ma, keď som červený, keď bude červené svetlo, zober ma. A mám ťa. Vidíš to. A utekajme. Dobre ti. Sorry, Michal. A to som ja nechtiac, však vy ste ma všetci brali. Áno. Skoro som padol do laseru. A kto tu je ešte? Tento mimozemšťan, kto? Mimoženšťan, tá veľká hlava. Tu je nejaká vec. 4 žijeme, sorry. Ja som tak dúfal. Počúvaj, prosím, teraz ma počúvaj, Alex. Ja sa tak ospravedlňujem, ja som tak dúfal, že ťa nezabijem. Niečo ti ukážem, toto Timo. myslím... Timo! Myslím zo srdca, Alex. Prepač. Alex. Počúvam ťa, Alex. Timo! Ja som hovoril, že prepač. Ja som to nechcel. Musíš mi veriť. Toto už je druhýkrát za túto hru. Musíš mi veriť, že ja som to fakt ale nechcel. V pohode. Máme koľko? 8 000, potrebujeme 14 000. Toto tam môžeme teda dať. Kde je to? Ja sa bojím, že ten mixer mi padne. Ja ho držím. Vyfúkaj ma. Takto, dobre. Pozor.
Pohode. Dobre, Pohode, no a príjmaj. dobre, máme, fajn. Dobre. Žijeme, že traja, lebo Alex zdochol. To som Alex, zase. To som zabil. A tu je ďalšia obeť. Teda osoba. Že obeť. Timo, dúfam, že si mi zobral moju hlavu. Je tam. Dobre, aspoň. Au. Čo tam je? Klima? Keby aspoň... Vyfúkaj ma. Počkaj, niečo tu je. Michal! To bufer, vidím to. Pozor! Drž to. Pozor na kvetinač! Pomaly. Pozri sa na mapu, že kde ideš. Viem. Pomaličky. Pomaly, Pozor. Pomaličky. Dozadu. Michal, takto, počkaj, ja viem kde. Takto. Áno. Takto, ku mne, chlapci. Už len rovno. A už len rovno. Áno, už toho nebudem. Dosť veľa ľudí. Tak, poďme opačne, no dobre. A toto tak aj dopadne, až to tam takto dáme. Trocha len zdvihnúť a to tam. Ojoj, ale to nemôže byť takto, lebo sa to rozbije. Počkaj, naspäť, to berte. Dáme to normálne do zdruhej strany. Musíme z druhej strany. Odložme to. Dobre. Ja som prekvapený, že si to nedalo ani jeden damage zatiaľ. No ja sa čudujem. Už toľko aj za to buchlo. Musíme to tam napchať, ale že poriadne. Počkaj, takto to spravíme, takto to zdvihneme. Dobre, je to tam. Dobre. Počkaj, poď ďalej, Mišo. Mixer je v celosti? Tomu ver. Dobre, poďme. My sme frajeri. To sme ledva zvládli, chlapci, nechcem nič. Mal som čo hovoriť. Kokosia. Dobre. Úprimne, to. Ahoj. Chodoriti! Tie krydielka ma zachraňujú. Ale neviem, či... Ako dlho... Dobre. Na dlho nie, na dlho ma nezachránili, ale krydielka ma na chvíľu zachránili. Miško, my sme zachránili všetkých a technicky vyhrali hru a zomreli sme. Nie, zase! Presne to aktivujem. Takže... Dokedy môžeš ty hrať inak? Ja nemám limit. Timo, pomoc. Dokedy chceš? Ríšo. Hej. Koľkokrát ja hrávam do rána. Tak budeme hrať dlho, nie? Dobre, poďme. Záleží aj podľa mojej Ty nálady. si taký kár. Čo? Že aj záleží, ako sa budem cítiť však. A však môžeme. Môžem určite. Daj mi rýchlo HP. Fú, dobre, to... Michal, majú tvoju hlavu, takže aspoň tak. Tvoj kár. Papa. A kačiak. Kačku? Daj, chcem len kliknúť. No kaš. Prečo išla po mne? Patrik skoro zdochol. A Michalovi to čo spadlo, keď je to. A Michalovi to setlo, keď je spadli. Čo? Michalovi sa čo stalo? Kam? No, hlava zabila, nie? Kamera, berem si medkit, to ti hovorím teraz dopredu. Chalani, ja si berem upgrade na speed. Inak, hej, toho medkit potrebujem. Stamina je moja. Ja si berem Ja lounge. si berem jeden veľký medkit. Ja si musím ešte zobrať. Tak dočkaj, Ja si ešte musím zobrať. Tak Ja si musím zobrať. Ja si 2,50 zoberiem, ja si 2,50. Všetko máme medkity. Tak ja aspoň 25. Ja, tak... Jedna 25 je moja a ja... Jedna sila, tá... nechaj mi to. Tak ja si kúpim ešte k tomu health upgrade, lebo potrebujem ja tiež niečo. Prečo nie si viacej ako čo by sme mali mať? Neviem, ja som si zobral tam lounge. Granáty dajte do riti.
Dobrá. Kámo, prečo si to dal do Riky? To bola Kámo, moje, debil. dúfam, že si mi nevyhodili jeden, ale... tak ja... Však to si dali nabok. Mal jedno auto, takže to bolo jedno. Koho zabil? Ja neviem. Ježe teba, Alex. Ukáž? Nie, ja som tu. Raz, dva... Mám pocit, že... Zas vždy len. Kámo, kámo. Vždy len jazdo. Vždy len. Jak vždy. No. Taký som farby. No ja som kríženec za to. Ja vás zabijem. Prečo mi berete moje deti? Ja som si zobral svoje. Vy ste strašní Jaký chaos. buzeranti. Strašní buzeranti. A ja som si zobral svoje, na mňa to nehá. Ja som si kúpil toto Stamina upgrade a už tam nebol. To už Staminu nebudem upgrade som chcem si bral aj ja. Jeden som si zobral ja 25-kový. Aspoň. No som si zobral len 1,50, ale až niekto nech... Poďte. Ja mám 26, Ja mám 51. dokopy. Ježiš, ja som spustil, Tak zober si ten jeden. Dobre. Za 50. Kámo, dúfam, ak to bude na 4, ja si... Dlho sme nevideli kaštiel, nechcem nič. Ktorého? Fúha. Aj do Riči. To už je Ale 6. level 6, No, ešte level mám. 6 tam. No do Riči. To nechajte, keď to ne... Hneď som tu. Dobre. Je to 4. No tak sa to je bombová Dorik, mapa. ja letím ešte viac. No tak toto budeš letieť len tam dole. Do smeti. Chlapci, ja už musím končiť. Čo? Dobre, Timo. Dobre, tak čo Adam? To ty si založil? Čo, Adam? Počkaj, Adam. Hej, ja som želel. No, Doriti. No. Doriti. Že koniec. Sme narazili. Dobre, ja teda končím, čaute. Pa, pa. Dobrú Čo noc. Adam, dobrú noc. Dobrú. Alebo nedá sa... Prepáč. Hej, ešte si neodletel. Pozor na roh. Alebo počúvajte, nedá sa to vypnúť, že keď to vypneme počas hry? Ako sa máte, chlapci? Taký flashbang som dostal. Počujete, ale uložilo sa to tak. Bombovo. Áno. Áno, uložilo. Dobre.